Moje meno je kadetka Váčka Golianová. Strieľali sme dneska cvičenie číslo 3 na miznúce a pohyblivé ciele. Strieľali sme na terč číslo 8 a terč číslo 10 vo vzdialenosti 200 a 300 metrov. Strieľalo sa mi v prvom pokuse zle kvôli podmienkam. Nevidela som až tak terč číslo 10. V druhom pokuse sa mi strieľalo už dobre, ale gulometné hniezdo sa mi nepodarilo zasiahnuť. Vojaci si vyskúšali mierenú streľbu dávkami krátkými, strieľali na miznúce ciele. Najväčší problém, ktorý bol tá vzdialenosť, aby si namerali tie ciele, keď už začali strieľať. Takže tí, ktorí sme boli vzadu, sme ich opravovali, kde im tie strely padajú, či už do strán, alebo výškovo, hore alebo dole. Najlepší strelec dneska bol kadet vojak Trpiška, ktorý nám nastrieľal 3x osmičkový terč a 2x gulomet terč číslo 10A, čo je vynikajúce na tú vzdialenosť, že to trafil. Je jeden z mála, ktorý pochopil tú vzdialenosť, tú streľbu, celkovo stláčanie, mierenie. Dnešné streľby teda boli v skutku výborné, podmienky boli trošku ťažšie, keďže tie terče, ktoré sme mali, terč číslo 8 a terč číslo 10 na vzdialenosť 200 a 300 metrov, sú náročnejšie na viditeľnosť. Preto človek teda nevidí, musí sa sústrediť, hlavne musí mať výbornú kondíciu a taktiež výborné postavenie a potom sa sústrediť na ten cieľ.